No a tou veľmi kvalitnou a známou značkou je značka Buderus a ja vlastne som tu dnes hosťom takže inžinier Martin Fábri, technický riaditeľ spoločnosti Buderus. Dobrý deň vám prajem. Dobrý deň, prajem. Som rád, že tu môžem medzi vami byť, lebo vy oslavujete okrúhle jubileum, nie teda ako vy, ale značka. Koľké? Tento rok je to už 30. výročie pôsobenia našej značky na Slovensku. A sme veľmi radi, že v podstate za tie 3 desaťročia sa nám podarilo skutočne dostať sa do povedomia ľudí. Jednak sú to tisícky rodinných domov, kde naša technológia pomohla vylepšiť kvalitu bývania. Rovnako sú to aj samozrejme väčšie objekty, ako napríklad školy, polifunkčné centrá, hotely, ale napríklad aj galérie, divadlá a kostoly. Čo všetko ste za tých 30 rokov priniesli? Bolo to strašne veľa, skúsim pár základných milníkov. V roku 1995 Buderus, v podstate ako priekopník, ako jeden z prvých, alebo možno prvý, priniesol na slovenský trh kondenzačné kotly, kondenzačnú techniku, samozrejme aj s adekvátnou technickou podporou pre našich partnerov. V roku 2005 napríklad sme začali v podstate tvoriť prvé systémy solárne, prvé systémy s tepelnými čerpadlami. Čiže v princípe už od tých rokov pracujeme s obnoviteľnými zdrojmi energie, čo je fajn. V roku 2015 sme urobili napríklad prvú kombináciu kondenzačného kotla a tepelného čerpadla, čiže dnes módny názov hybridné systémy zapojenia a odvtedy vlastne máme s nimi skúsenosti, funguje nám to. No a v súčasnosti Buderus sa venuje stále vývoju nových produktov, smart riešení. Napríklad je to tepelné čerpadlo vzduch, vhodné aj do bežných bytov, ktoré vám v lete vie aktívne chladiť a v zime zase plnohodnotne vykurovať. Vymenovali ste veľa. A máte aj nejaký úplne novúčičký produkt? Áno, v súčasnosti je to nový typ tepelného čerpadla vzduch-voda, ktoré už je podľa európskych predpisov plnené ekologickým chladivom. Tým, že je to tepelné čerpadlo vzduch-voda, tak je umiestnené vonku, robí to nejaký hluk a skutočne tento typ patrí medzi najtichšie na trhu, čiže teda ten sused vedľa má v podstate pokoj. Ďalšia vec je, že vie pracovať aj s vyššími teplotami, až okolo 70 stupňov, čiže viete urobiť rekonštrukciu staršieho objektu, napríklad s existujúcimi radiátormi, ale rovnako ho použiť aj napríklad v novostavbe s podlahovým vykurovaním a stropným chladením. Prečo by zákazníci mali aj naďalej voliť Buderus? Lebo si stále držíme férové ceny, ale každopádne nemecká značka Buderus funguje v Nemecku viac ako 200 rokov. 200 rokov sa venuje vlastnému vývoju, tým pádom stále sme jedným z technologických lídrov na svetovom trhu. Čo sa týka Slovenska, tam sme veľmi radi, že za to dlhé obdobie sa nám naozaj podarilo vybudovať si stabilnú sieť našich partnerov, čiže po celej krajine máme veľmi silné technologické zázemie ľudí, ktorí nás v podstate zastupujú. A to, čo je pre nás dôležité, nie len teda im prinášať kvalitnú technickú podporu, ale mať s nimi v podstate aj taký troška osobný vzťah. Mnoho z nich sa stalo už našimi osobnými priateľmi. Tým pádom všetko prebieha jednoduchšie, príjemnejšie a tak ďalej. A my by sme sa im chceli všetkým poďakovať, pretože bez nich by sme tu toľké roky neboli. Inžinier Martin Fábri, technický riaditeľ značky Buderus. Želám úspešné roky, desiatky úspešných rokov. Ďakujem. Ďakujem.